Ahojte, máme tu videjko so spotrebovanými produktami za jún a je ich dosť, takže rovno sa na to vrhneme. A mám tu kondicionér od Tresemme, ten bol výborný, takisto maska L'Oreal Elsev, tá Damage, či Dreamlong to bola. Tá bola tiež dobrá a fantastické toto kombo som dostala od kolegynky, ak mi padali vlasy, tak ona mi to dala k narodeninám. Od Green Pharmacy, je to s lopuchom, šampón, kondicionér. Dlho mi to vydržalo, krásne vlasy som mala potom, takže nie niečo vytknúť, určite by som si to kúpila znova. Antiperspirant Nivea Black and White, to vždy vidíte v mojich spotrebovancoch. Potom tu máme Alverde z kalendárika, taký malý sprchač. Perfektný sprchač bol tento od Knajpu s broskyňou, teda s marhuľou. Nádherne voňal, takisto nádherne voňal aj tento od Balei, bol s nektarinkou a s nejakým kvetom. Perfektný krém hydratačný na ruky s jazmínom a s glycerínom od Avonu. Potom tu mám dve tieto peny na holenie, jedna je od Gillette, druhý od Balei. Tento veľký 500 ml gel na intimnú hygienu od Jai. Takéto obrústky vlhčené. Ďalej mydlo, to teraz kupujem stále, toto je kokos a broskyňa. Toto som dostala od sestry na farbenie obočia, ale ja mám obočie krátke, takže mne to nejako nemalo sa čo môcť zafarbiť. Takže jej to asi posuniem naspäť, ona si farbí obočie. Nespotrebovaný je tento lak na pery, to je celá taká sada. Ale to sa už ani nedá objednať, takže už to smrdí, vyhadzujem. Vyhadzujem aj túto pomadu na obočie od Avonu, už mám novú. Toto už je také zasušené. Jedna Mary Kayka mi poslala vankúšiky, asi 3 páry tam boli, ale štipalo ma to. Toto vyhadzujem, je to nejaké ukrajinské, mamina to dostala. Sú to vankúšiky, boli také čierne, štipalo ma očné okolie, trhali sa, no celé to vyhadzujem. Prejdeme na pleťovku, toho tu mám dosť veru teraz. Tentokrát takže Alverde tonikum so zeleným čajom a liečivým bahnom. Fantastické, viete, že kupujem stále dokola. Od Veledy takýto hydratačný sprej s kaktusom, ten bol dobrý. Perfektný odličovač očí od Myši, dlho mi to vydržalo, perfektne to odličovalo a neštípali ma oči. Spotrebovala som aj tento Nivea Derma Skin Clear nočný exfoliátor s kyselinou salicylovou a s čímto s niacinamidom. Výborný bol aj tento niacinamidový AHA peeling od Balei. Potom som mala takýto maličky od Charlotte Tilbury Magic Cream Light. Som používala ako denný krém. Toto sérum od Revox s kyselinou salicylovou, pokiaľ máte akné. Ja už mám nové balenie z tohto skúšobného balenia Centelou azijskou. Tu mám toner a čistiaci olej, za mňa výborné. Tá baba mi dala aj od takýto maličký odličovačík od Mary Kay, ten bol tiež dobrý. Mám čierny prst, zmenila som atrament v fľašiarni. Potom tu mám dva tieto depilačné krémy, z toho jeden je plný, lebo je po záruke, som ho niekde zachantročila. No a už tu mám len dekoratívku. Táto podkladová báza od Catrice ma nejako neohúrila, ale už som ho dopotrebovala. Od Bourjois Healthy Mix BB krém, fantastický. Takisto fantastický tento multitask korektor od Catrice. Vyhadzujem aj tento puder, som našla ešte taký starý od Mary Kay. Maskár tu mám veľa, takže táto Essence, tento primer to používam stále. Toto 8 v 1 od Eveline, jedna baba to strašne chválila, ale kefka hrozná, nič to nerobilo, malo to predlžovať. Sky High, moja obľúbená od Maybelline. Táto Catrice Lift Up bola fajn, ale kefku mala príšernú. Giordani Gold, to som dostala od maminy, ona zasa od niekoho. Táto špirála bola 100-bodová. Veľmi dobrá bola aj táto Call Me Queen od Essence.
Akože nie je úplne taká, ale prirovnala by som ju kľudne tejto Sky Height. Potom tu mám kontúrku na pery v odtení Coral od Mary Kay. Tieto kontúrky mám rada. Potom tu mám od Shiglam túto licenku tekutú, bola v odtení Love Cake, bola fajn. Fantastická maska na pery od Essence Chili Vanily, už mám ďalšie dve v zásobe kúpené. Potom tento balzam na pery od Jai s kakaovým maslom bol tiež fantastický, pekne hydratoval pery. No a potom už tu mám len pleťové masky a také maličké vecičky. Takže mám tu túto masku na nohy s tea tree olejom od Esfolio, tá bola geniálna. Geniálna bola aj táto maska od Thealogy, predávajú to, je to nová značka na Notine. Viete si to dať pekne aj za uši, okolo krku. Krásne to voňalo po čaji. Úplne som zrelaxovala, len táto maska stojí 7 €. Ale perfektná, fakt som si užila. Potom tu mám ďalšiu masku, nejakú korejskú Round Lab. Tá bola tiež dobrá. Ďalej tu mám od Body Shop z Aloe Vera, tá bola tiež perfektná. Potom tu mám od Ballet, táto sa mi tiež páčila. Toto bola na intenzívnu hydratáciu. Táto zase bola s konopnými vláknami, tiež na hydratáciu. Obe boli fajn. Takúto medovú od It's Skin. Tieto It's Skin sú také tenučké, napustené tým sérom. Perfektná. No, potom tu mám ešte túto od Alverde z kalendára. Tá nebola dobrá, to bola nejaká ílova, tuším. A proste celé to bolo také sa z toho urobili také cucky. Tieto vankušiky od Essence boli fajn. Toto od Ballet, viete, že si kupujem tie ampulky, ale toto bolo na okolie očí a pier, za mňa akože nič moc. Tie na tvár sú lepšie. No a potom tu mám už ešte tento očný krém s matcha čajom od Thealogy, to bolo dobré. No a už tu mám len z Mary Kay, napríklad je tu nočná emúzia, hydratačný krém, lebo zase je vynovená tá sada, tak som chcela vyskúšať. Očný krém a ešte som mala aj denné, ale tie som niekomu dala. Sérum, čistiaci gel, perfektný. No, takže toto sú moje spotrebované a nespotrebované produkty za mesiac jún. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám pekný deň. Čaute!